požiadam na tretie miesto, nech sa postaví, ak to zase skomolím, Bence Vasas. Bence Vasas. Čítam, ako to mám napísané. Bence Vasas. Poď na tretie miesto, poď. Prepáč. Takže druhé miesto v kategórii do 52 kg. Fakt? Vážne máš 52 kg? Nevyzerá. Vanessa Pentek. Je to ono? Kde je? Gratulujeme. Second place. A prvé miesto, number 1, z Bratislavy chlapec. Aspoň dúfam, bo už nie som si istý ničím. Gerhard. Z Bratislavy. Dobre. Takže Gerhard Pohl.